Taronovým primátorom v Dubnici nad Váhom sa stal inžinier Jozef Gašparík. V nasledujúcom volebnom období bude mať k dispozícii 19-členné mestské zastupiteľstvo, ktoré sa bude spolupodieľať na riadení mesta. Zvolení členovia zastupiteľstva slávnostne skladali poslanecký sľub v obradnej miestnosti mestského úradu. Najskôr sa prítomným prihovoril primátor mesta a po ňom sa k priebehu volieb a ich výsledkom vyjadril aj predseda volebnej komisie. Nastavujúce 4 roky budete rozhodovať na základe danej dôvery voličov o ich oprávnených záujmoch a prakticky o celkovom rozvoji mesta. Následne sa prešlo k samotnému aktu skladania sľubov. Občania nám dali dôveru, aby sme riadili naše mesto ďalšie 4 roky. Mnohí z vás si ešte ani neuvedomujete, aká je to zodpovednosť. Nie je to hra na vlastnom piesočku. Je to rešpektovanie názoru väčšiny, vďačnosť za vykonanú prácu, počnúc od upratovačiek, referentiek, vedúcich odborov, vedenia mesta, primátora a poslancov mesta. Mestské zastupiteľstvo v Dubnici nad Váhom tvorí 19 poslancov. Občania si oproti predošlému volebnému obdobiu zvolili viac nezávislých kandidátov. Tí získali 6 mandátov. Rovnaký počet získala aj strana Smer sociálna demokracia a takisto aj koalícia SDK-UDS, SAS, KDH, Most Híd a strana Zelených. Jedného poslanca v novom mestskom zastupiteľstve bude mať aj ľudová strana HZDS. Zo súčasných poslancov boli vo voľbách úspešní 9. Stanislava Čechová, televízia Považie.